Slováci žijúci v Budapešti majú každoročne možnosť hovoriť s manželkou prezidenta Slovenskej republiky. Tohtoročnou témou diskusie bolo kultúrne dedičstvo, prameň našej národnej hrdosti. Podľa prvej dámy je dôležité našim krajanom pomáhať. Tie korene by mali byť uchovávané a malo by sa na to dbať. Verím, že nám to nikto nezabráni. V mene Úradu Slovákov žijúcich v zahraničí pozdravil účastníkov predseda Milan Vetrák. Ako aj sme počuli v piesni Daj Boh šťastia tejto zemi a ja dodám a Slovákom v nej. Tak ako sme počuli za 5 minút 12 obdobie veľkých neistôt a toto obdobie veľkých neistôt si vyžaduje silné osobnosti, ľudí, ktorí majú ešte stále vo svojom vnútri, vo svojom srdci národnú hrdosť. Budeme mať dnes možnosť sa baviť práve o tom, že národná hrdosť je prameňom kultúrneho dedičstva a dá sa to povedať aj naopak. Kultúrne dedičstvo je prameňom národnej hrdosti. A ja vám všetkým želám a pevne verím, že my si tú národnú hrdosť, kdekoľvek sa vo svete nachádzame, zachováme aj naďalej. Podľa slov predsedníčky Zväzu Slovákov v Maďarsku pani Ruženky Ededovej Baránekovej krajania prichádzajú na veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Maďarsku už ako domov. Hlavnejší rok bol pre nás mimoriadne ťažký. To bol naozaj doslova boj o prežitie a boj s časom. Tam išlo naozaj o to, že budeme, nebudeme a v tomto, že sme prežili ako organizácia a v tom, že ste mnohí dostali dotácie, financie z verejnoprospešnej nadácie Zväzu Slovákov v Maďarsku, že vyše 300 detí slovenskej národnosti bolo v škole v prírode na Slovensku. Dovolím si teraz takto vyhlásiť a zároveň poďakovať. Ďakujeme pani Gašparovičovej, ďakujeme pánovi predsedovi Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ďakujeme pánu veľvyslancovi. Podľa pedagógov či bývalých šéfredaktoriek sú najčastejšími problémami, s ktorými sa stretávajú nielen nedostatok pedagógov na národnostných školách, ale aj nedostatok financií na fungovanie Zväzu Slovákov v Maďarsku. Manželka prezidenta Slovenskej republiky závery zo stretnutia tlmočí na príslušné inštitúcie v Slovenskej republike.